Vítaj v tomto videu, kde rozoberieme jednu z najväčších pascí forex tradingu, čo je revenge trading. Ak si už zažil frustráciu po stratovom obchode a chcel si sa okamžite pomstiť trhu, toto video je pre teba. Dozvieš sa, prečo je to cesta do záhuby a ako sa tomu vyhnúť. A čo je vlastne revenge trading? To je vtedy, keď po strate otvoríš ďalší obchod nie podľa stratégie, ale z emócií. Chceš rýchlo vrátiť peniaze a dokázať, že trh sa mýli. Ignoruješ risk, management, plán a meníš trading na hazard. Typicky po stop loss zdvojnásobíš riziko alebo posunieš stop loss hlbšie do straty namiesto pauzy. Prečo je to také nebezpečné a môže ti to zničiť účet? Emocionálne obchody vedú k sérii chýb. Malá výhra posilní malý návyk. Ďalšia strata zničí drawdown. Chápeš? Príklad si môžeme dať, ako keď trader napríklad príde o $100, posunie stop loss na minus $250 a stratí viac. 90% retail tradingov skončí v mínuse práve kvôli emóciám, nie kvôli trhu, takže dávaj na to veľký pozor. Teraz ti ukážem príklad, ktorý sa mi stal celkom nedávno. Ako vidíš, prišiel som najprv o $36, potom som zarobil 15, čo už bolo celkom v pohode, a potom som zarobil tých 13. No, stále som v strate a plus ešte mám poplatky na komisii, čo robí nejakých $6, pretože tie obchody boli dve jednolotové a jeden polotový, takže opatrne na to. Čo to pre teba môže reálne znamenať? No, bez denného limitu je to dosť nebezpečné. Napríklad máš 2% straty, hej, na revenge deň, čo zníži týždenný profit zo, povedzme, $10,000 účtu, stratíš 50 a 70% za mesiac. Štatistiky ukazujú, že revenge trading je príčinou 80% vyfúknutých účtov, takže pozor na to. A čo vlastne spôsobuje tento revenge trading? No, hlavné triggery sú FOMO, čo je strach z premeškania obratu, ego, trh nie je proti mne a niečo na ten spôsob sa ti honí v tvojej hlave, a chýbajúci denný loss limit. Po minus $50 ideš na dvojnásobok rizika, alebo trh sa otočí neskôr. Únava z neskorých nocí môže práve toto spôsobovať, alebo keď riešiš veľmi veľa vecí v jednu chvíľu. A čo ti môže pomôcť? No, pred tradingom skontroluj plán a nie to, nad čím rozmýšľaš. Neriskuj viac ako 1% celého účtu na trade a box breeding po stop loss alebo switch na demo účet. To je najjednoduchšie, čo ti môžem poradiť. Takže skús sa vyhýbať revenge tradingu a nikdy nezabúdaj, trading nie je šprint, ale je to maratón. A takže musíš mať dlhú výdrž a musíš mať disciplínu. Takže na toto nezabúdaj. Ak ma chceš podporiť v mojej trading tvorbe, môžeš mi dať like, odber alebo niečo napísať do komentárov a nezabudni mi do komentárov napísať, či sa ti toto deje a ako často sa ti to deje. Takže ja sa lúčim a maj sa pekne.